Juhoslávia začala písať svoju históriu už po rozpade Rakúsko-Uhorska v roku 1918, kedy vzniklo kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov. Dnes je už rok 2020 a táto krajina len prednedávnom oslávila svoje sté narodeniny. To všetko, ak by sa tento štát nezačal v roku 1991 rozpadať. Ako by vyzeral tým tejto krajiny v súčasnosti, ktorý by bol zostavený z hráčov Slovinska, Chorvátska, Bosny, Srbska, Čiernej hory Severného Macedónska, ale už aj Kosova? Práve o tom bude dnešné video. Do komentárov mi napíš, kto by bol najväčšou osobou tohto mužstva. Tadič, Modrič, Oblak alebo Rakitič? To je samozrejme len môj nástrel. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Poďme na to. Ak ste ešte nezaregistrovali, že všetky podcasty budú odteraz vychádzať na našom novom kanáli Fotbalne tradične podcast, tak vás na to upozorňujem za raz. Link bude v popisku. Poďme na video. Opäť budem podobne ako pri Rakúsko-Uhorsku vyberať 23 člennú nomináciu. Začneme brankármi. Neohrozenou jednotkou Juhoslávie je Ján Oblak. Opora Atletika Madrid patrí na svojom poste k TOP 3 na svete a v Juhoslávii nemá absolútne žiadnu konkurenciu. Stabilita v bráne je dôležitá a s golmanom kvalít Oblaka to dosiahneme. Stále má len 27 rokov a tak s ním môžeme rátať minimálne do majstrovstiev sveta 2026 to by ho však nesmel nikto preskočiť. Adeptom je Predrag Rajkovič, 24-ročný brankár, aktuálne chytajúci vo francúzskom rés. Dostať sa pre neho do brány by však bolo veľmi náročné. Tretím brankárom bude gólman Eibaru Marko Dmitrovič, ktorý je jednotkou tohto maličkého španielského celku. Ani on by však aktuálne výrazne netlačil na oblaka, no pravidla sú jasné, minimálne traja brankári. Medzi hráčmi, ktorí sa nevoši do tejto nominácie, môžem zaradiť Begoviča či Livakoviča. Handanovič už v repre skončil a tak ho do úvahy neberiem. Ani jeden z tejto štvorice, respektíve petice, ale nedosahuje kvalít oblaka. Pravá obrana bude z môjho pohľadu veľkou slabinou, a to aj z dôvodu nedostatočného herného vyťaženia Sime Vrsajka kvôli operácii kolena. Aktuálne sa do futbalu len dostáva, no jeho zranenie bolo veľmi vážne, a v akej kvalite sa vráti mi trošku ako manažerovi Juhoslávie robí starosti. Lepšiu voľbu však naprieč celým štátom nenájdeme. Kryť chrbát mu bude pravý bek Sportingu Lisabon Stefan Ristovský, ktorý sa v prípade zranenia alebo nenaplnenia očakávaní po ťažkom zranení Vrsajka stane mojou jednotkou v Juhoslávii. Prejdime na stoperov, kde mám štyroch vyrovnaných stredných obrancov. Začneme Stefanom Savičom z Atletika Madrid, ktorý síce nie je úplný strop, no hráva v klube, ktorý si na defenzíve zakladá, v tejto sezóne nastupuje pravidelne a ako hráč už niečo zažil. Na stoperovi by bol mojou prvou voľbou, avšak zvyšní hráči sú tesne za ním, napríklad taký Lauren. Ten síce nehráva v Liverpoole pravidelne a dosť možno sa blíži jeho odchod z klubu, no kvalitu určite má a ak by začal pravidelne nastupovať, v Repre by bol určite. Vezmem ho však aj teraz, no v prípade nesplnenia prestupu svoje miesto stratí. Ďalším futbalistom bude Čaleta Car, toho som už vo svojich videách spomínal. Ide o mladého stopéra, ktorý je základným pilierom Marseille, ktoré v tejto sezóne hráva zaujímavý futbal, no a hráč nastupujúci v jeho farbách a to pravidelne je samozrejme v mojej nominácii. Posledným stopérom v mojom výbere bude futbalista hrajúci v kríze zmietanej Fiorentíne. Áno, presne tak, ide o Nikolu Milenkoviča, keď som rozprával napríklad o tom Lourenovi a jeho neistej pozícii, tak ten tlak vytvára napríklad Maximovič z Neapola či Jedvaj z Bayeru Leverkusen. Výber máme fakt široký a vieme si to meniť podľa súčasnej formy. Ide totiž o vyrovnaných futbalistov. V závere videa budem tiež robiť taktiku a pri jednej formácii by zrejme nebolo odveci vziať ešte o jedného stopera naviac. Zatiaľ však ostávam pri štvorici. Pozíciu ľavého beka som poňal ultra ofenzívne, vlastne ani veľmi nemám na výber. Prvým bekom bude Šet Kolašinač, hrajúci v Arzenale, ktorý sa často viac zameriava možno na podporu ofenzívy ako na defenzívu, ale ide o najlepšieho beka, akého mám k dispozícii. Druhým hráčom na tento post bude Filip Kostič, jeden z najlepších wingbekov na svete, ktorý v systéme na troch stoperov žiari ako nikto iný. Ide o bývalého krídelníka, ktorému tento post sadol dokonale. Z tejto pozície je extrémne produktívny, v aktuálnej sezóne dal 12 gólov a 15 asistencií, čo je neskutočný výkon. Na pozícii čistokrvného ľavého beka, ktorý sa musí viac sústrediť na defenzívnu prácu, ale nikdy nenastupoval. Či by si to ustrážil, to vám neviem povedať, no opäť ho vieme využiť pri rôznych štýloch. Ďalšia vec je tá, že ak by sme stred vystúžili viac bojovnými hráčmi, mohli by sme vybudovať tým hrajúci práve cez krajných bekov. To bola obrana. Poďme do zálohy, ktorá predstavuje píchu tejto krajiny. Veď sa pozrite sami na tie mená. Prvým hráčom na tomto zozname bude Mateo Kovačič, s ktorým rátam na post defenzívneho záložníka. Rozoberám to často, skvelá rozohrávka, dribbling, smerom dozadu vysoký nad štandard. Najvyššie pozície v zostave pred ním sú obsadené. Ďalším hráčom v týme bude Rakitič, ktorý sa tentokrát do zostavy dostane. Čo sa týka herných minút, nie je to ideálne a opäť by som trval na odchode z Barcelony a pravidelnej minutáži. Ak by sa tak nestalo, vieme alternovať, hráčov je dostatok. V týme bude tiež talianska dvojica Pjanic Brozovič. Záložník Juventusu to má opäť nahnuté a pri nezlepšení výkonov ho vieme nahradiť a možno by som ho ani nevymenil za záložníka, ale za ďalšieho ofenzívneho hráča. Stred pole je už aj tak kvalitný, no OK, v prvej dominácii ešte bude. Na lavičku počítam tiež s Brozovičom, ktorý by zahral aj osmičku alebo aj šestku. Ide o kvalitného futbalistu, hráva pravidelne v top súťaži, ako alternatíva do stredu pola je to úplne v pohode. Vo väčšine iných tímov by to bol jasný základ a to len dokazuje kvalitu, ktorú mám v strede poľa. Nezabúdam ani na legendu Modriča, s ktorým rátam ešte stále do základnej zostavy. Kvalita je tam stále a minimálne ešte tie presunuté majstrovstvá Európy na rok 2021 by Luka Modrič mohol zvládnuť, i keď už dosť možno s miernym šetrením a striedaním. Uvidíme v akej forme bude hrávať v ďalšej sezóne. V súčasnosti ho však beriem do základu. Posledným hráčom v týme bude Sergej Milinkovič Savič. Bombardéra týchto kvalít, ktorý bude lietať medzi 16 tam potrebujeme. A Savage je jednoducho kvalitka, ktorá hraje prvé husle v Láciu a dosť možnosť z neho aj v lete odíde do veľkoklubu. Má výborný fyzický fond, vyhráva súboje, hlavičky. V spojení s loptovými kvalitami Kovačiča a Modriča mi vytvárajú môj vysnívaný stred poľa, čo sa roli a kvalit jednotlivých hráčov týka. Poďme na krídelníkov, kde do prvej nominácie počítam so štvoricou hráčov. Tým prvým bude Ivan Perišič. V týme Juhoslávie bude mať dosť možno kľúčovú úlohu. Jednak svojim Wargrateom môže na ľavej strane vypomáhať Kostičovi a Kolašinačovi pri defenzívnych činnostiach. No a tú druhú úlohu vám prezradím, keď si budeme ukazovať možnú taktiku a formácie, s ktorými plánujem rávať. Druhým krídelníkom bude hráč, ktorý v Ajaxe zažil znovu zrodenie a patrí k megaproduktívnym futbalistom. Dušan Talič Ten sa udomáctil na pozícii útočníka, no svoj post mení od zápasu k zápasu a stále ho vidieť aj na krídle, kde s ním pri jednej formácii stále počítam, no určite budeme vegeť využiť aj jeho kvality v útoku. Tretím hráčom na krídle bude Ante Rebič, ktorý mal v posledných mesiacoch do stopky sériá celkom fajn obdobie, potom nemastnom neslanom úvode v drese Rossoneri, kde vlastne ani nehrával. Ja ho do týmu vezmem na úkor mladšieho Brekala. Posledným krídelníkom bude Milo Drašica z Verderu, ktorý v aktuálnom ročníku strelil až 10 gólov. Ostáva nám už len pozícia Hroťáka, kde pôjdem do dvojice futbalistov. Tým prvým bude Josip Iliči z Atalanty, ktorý prežil brutálne dva roky a jeho produktivitu nemôžeme prehliadať, nech sa deje čo chce. Ide o najproduktívnejšieho hráča týmu. Druhým útočníkom bude typologicky iný futbalista, to Andrej Kramarič. Opäť šikovný útočník, možno taký ten second striker, ale s veľkou kvalitou. Toto je môj 23 členný zoznam futbalistov, v ktorom chýba napríklad Luka Jovič, ktorý by mal za iných okolností jasný základ v zostave. No fakt, že v reále prakticky ani nehráva ho nedokáže pretlačiť do zostavy, no dvere má vždy otvorené a uvažoval by som nad jeho nomináciou v prípade hry na dvoch útočníkov, kde by som ho vymenil za Rašicu po prípade Pianiča. Ako by teda mohla vyzerať základná jedenáctka Jugoslávie? Prvú zostavu pomenujem formácia A. Prečo? No lebo budeme hlasovať o to, ktorá z týchto zostav sa vám páči viac. Formácia A je klasické mnou vždy preferované rozostavenie 4-3-3. V bráni mám jasnú jednotku oblaka, kraje Vrsajko a Kolašinač, v strede obrany nastupuje Savič a Čaleta Car. Stred poda som už načrtol behom videa. Kovačič, Savič a Modrič je za mňa dokonalosť. Ofenzíva by bola v zložení Perišič, Tadič a Iličič, čo nie je úplne zlé, ale aby z toho šiel až taký strach, to asi nie. I keď ak sa pozrieme na čísla Tadiča či Iličiča, zbudzujú obrovský rešpekt. Sľúbil som vám taktiež formáciu B. Ešte počas videa som hovoril o dôležitej úlohe Perišiča. Tou jednou bola výpomoc v zadumení s odpovedným ľavým bekom, no a tú druhú vám ukážem teraz. Vo formácii B by sme hrávali s systémom 3-5-2. Na ľavej strane by Kolašinača vystrelal Kostič, nie aby obránca Gunners nezvládol túto pozíciu, čo sa ofenzívy týka, no Kostič tam patrí k najlepším na svete a preto si dovolím zvoliť na tento post práve jeho. Na pravej strane by miesto Vrsajka nastupoval práve Perišič. Hráč schopný zahrať obomi nohami, dokáže jazdiť po čiare celých 90 minút, je zodpovedný a na tomto poste si ho viem úplne hrávo predstaviť. Najvyššie by sme tým eliminovali prípadné komplikácie s pozíciou pravého beka. Stred poľa by ostal nezmenený, no a útok by sme dali s dvojicou Tadič a Iličič. V prípade tejto formácie nám odpadávajú krídla a môžeme sa baviť napríklad o nahradení Rašicu druhým útočníkom po prípade povolaním ďalšieho stopéra, ak by sme takto chceli hrať vždy a v prípade zranenia neprepli do hry na 4 stopérov. Páči sa vám táto formácia viac? Napíšte mi váš názor do komentára. Ak ste zástancom formácii A, píšte do komentu Ačko. Ak sa vám viac pozdáva hra na 3 stopérov, píšte B. -čko. Treba skonštatovať, že tým Juhoslávie by bol veľmi kvalitným a určite by sa okruh ušej európskej špičky rozrástol o tento celok. Atakovať také Francúzsko by síce bolo veľmi náročné, no majstrovstva Európy a majstrovstva sveta sú často v jednom zápase. A povedať, že by Juhoslávia nemohla byť úspešná a priamo konkurovať leble by nebolo na mieste. Brankár hviezdny, obrana konkurencie schopná, záloha svetová, útok možno trošku prestárnutý, no číslami vynikajúci a stále tam je aj ten Jovič, ktorý v lete zmení dres a ak znovu chytí minutáž, máme vystarané na dlhé roky. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabúdajte na náš podcastový kanál, tiež na náš merch, no a každý pondelok streamujeme v uzavrenej skupine taktiež futbol manažéra. Ja hrám za Lipsko a Anglicko, práža ma za Dortmund a Francúzsko. Zdraví vás Vilko, nazdar.